Zákazníci sa sťažovali na telefonické služby Orange. Keď sa tam snažili dovolať z piatku na sobotu, všetci zamestnanci počúvali rozhovor jedného z ich zákazníkov a smiali sa. Ty hráš o polnoci ping-pong, ty si zajebal, či čo? Ty si čo? Olympionik? Šéf ich mal vyhodiť, ale keď mu pustili tú nahrávku... Jak sa tam chleba ujebával, ty kokot? Šéf ich mal vyhodiť. Olympionik? Šéf ich mal vyhodiť, ale keď mu pustili tú nahrávku, tak sa začal ujebávať. Nakoniec sa všetkým zákazníkom len ospravedlnili. Samo, mal by si prestať robiť takéto videá podľa mňa, Samo. Čo? Nerozmýšľal si nad tým, že by si prestal robiť takéto pičoviny? Samino? Čo je zas toto? Kobra 11? Ich revírom je bar, ich tempo je vražedné, ich súpermi sú detkovia z Dubnice, sú v nasadení vodne v noci. Muži z Užovky 59. Títo strážcovia zákona pátrajú po dvoch pánoch, obidvaja majú cez 30 rokov. Sú hľadaní z dôvodu nočného ruchu na každom semafóre v okolí Dubnice. To je úplný kokot. To je úplný kokot. Samo, čo tiebe? Ty si tupec úplný. Vieš to? To není až možné. No aj plačem, ty kokot. Pozrite sa na ten semafor. Pozrite sa kurva na ten semafor. A kde je zelená? Tu je červená, tu je oranžová, to som pochopil. A zelená je kde? Nemáme? Neostala? Nebol semafor, na ktorom by Tak tu je zelená, no tak ty si fakt kokot. Z dôvodu nočného ruchu na každom semafóre v okolí Dubnice nebol semafor, na ktorom by nepretekali. Naposledy si jeden prerobil auto na diaľkové a pretekal z domu, divil sa, že vyhráva. To čo bolo? Ondra Kyle poslal 50 českých korún. Tak ja si toho ginger shota už dal, až mne fakt v hubie pokrčilo. Ondra, viem čo je ginger shot. Bratu, ja viem čo je ginger shot, vieš čo? Kokot, ja aj mám asi v chladničke ginger shot. To je taká malinká plechovka a je to čisto len zo zázvoru. A niekedy je to, že zázvor citrón, niekedy je zázvor pomaranč. Fuj. A niekedy je čisto len zázvor. Ale je to dobré, bratku, je to zdravé. Raz za čas je to dobre si fuknúť. Akože mohlo by to byť aj každý deň, podľa mňa. Len také hnusné veci sú najzdravšie, ako je cibula, alebo ako je, ja neviem, zázvor, alebo ako je cesnak, tak ono to je určite zdravé, len to je také dosť nechutné. Dohral si Medway? Áno, dohral. Jeden skok ma ďal od štartu a vymazal som to do piče, teda od konca. Vymazal som to do piče, ja som to dohral. Sa, že vyhráva. Toto čo sa tu stalo, to si nepamätám, to bol drunk? Aj to, jak som sa tam ladne som sa tam položil, to si divil sa, že vyhráva. Česnek není špatný? Bratku, není to špatné, veď ja nehovorím, že to je špatné, ono to je veľmi zdravé. Cesnak ti dokonca vie aj znižiť tlak hlavne, cesnak je dobrý. Cesnak je popiči, cesnak je nejaké prírodné antibiotikum. Cesnak vôbec není zlý, však ani cibula není zlá, vieš, ale tak není to najchutnejšie jedlo, vieš, určite sú aj chutnejšie jedlá. Nemôžeš napríklad porovnať cesnak s marlenkou, alebo cesnak so zmyslinou, alebo tak, vieš, tak som to myslel. Ale je to veľmi zdravé. Toto neviem vôbec, že by sa dialo, že by sa stalo vôbec. To nevyhrávam, že? Táto akcia má krycie meno Divočáci na čiare. Divočáci na čiare, tá ešte jeden, tu je. To je zase čo? Ja zase niekedy mám srdce chore, keď začal repovať, kokot maj srá pozore. Dokáže vyposlúzať pokazíkov pred na dvore. Rozjebem ti piču, uzerám do štravou pole, zlaté mer... Nádejná hudobná dvojica Maťko Kupko na svojom repovom koncerte zapôsobila na sponzorov svojím hitom 20 cm. Pomôžek pôjde spájsať parom ale chod. Čo? 20 cm. Pomôžek pôjde spájsať parom ale chod. Hi, I have big dick. 20 centimeters, yeah. I fuck you in ass. Pred záverom songy jeden z divákov rozlial borovičku na elektrické komponenty a tým vyhodil elektriku na celom pódiu. Našťastie jeden z dvojice bol elektrikár. Ale ja som elektrikár a ja tuto mám predĺžovačku a pichne, čo tiebe, ja som, počkaj.
14 IQ teraz zabojím? Potom, ako pri oprave vyhodil elektriku celej Európe, povedal, že to bol mimozemský útok. Kubo sa po rozhovore so sponzormi tešil na peniaze, ktoré z toho dostane. Zrazu som tu miliardár. Zrazu ty kokot vlastním polku Slovenska do piči. Chce ich investovať na nový výfuk do... Kokot, ale takáto C3 je betí. Táto je fakt naložená, čet. To nehovoríte, že to je normálne... Na C3 jebe. Viete si predstaviť lepenia v tomto? Ja moc nie, ale... Opýtam sa Marka, toho exkluzívu garáže, že či by vedeli niečo takéto spraviť s C3. Určite by vedeli. Určite by vedeli. Lepeň. Si tu? Aj mu to zaplatíš? Však asi zaplatím, však čo s ním do piče? Lepeň, čo? Nie je to tu. Nie, to by nebolo drahé podľa mňa. Však to takúto fóliu by dali a kolesa by tam dali iné a to je celé. No, ešte ten spoiler vyjebaný. No, možno by to aj bolo drahé. Bečon poslal 2 eurá. Kubo, chceš Bol takéto? som chvíľu preč, už si prešiel ten medvej. Bečuán, ďakujem za 2. Bratku, ja som bol už úplne na tej poslednej rybe, kde už vlastne to malo končiť a neskončilo to, padol som, tak som to vymazal. Úplne na poslednej rybe som bol, bratu, kde už sa vlastne nedalo nikam skočiť. Ja som to prešiel. Ale nevidel som tú ženu skurvenú jeho. Nebola tam. Ona tam tak dlho na mňa čakala, že ona odišla. Beči, ďakujem za 2. Lepko, chceš takéto? To by sa dalo. Toto je pekné. Toto je fakt pekné. Cigánska kolotočárina. Aj na moje niekto včera písal, že je to kolotoč. Že keď to bude v modrej farbe, že to je kolotoč. 100 ľudí to chutí, jasné, ja to chápem. Mne sa to páči. Mne sa to kurva páči. V živote som nevidel matné CLS-ko. V živote. Manalingen och det pias, vad den här ratatalla. Whisky, cola y tequila, la den här ratatalla. Chaves y café amare, hay que digitalen na. Amazon taile varmare, hay que digitalen na. Manalingen och det pias, la den här ratatalla.